Да-да. С моим картусом. Да, так. My jsme zase v nemocnici. Teraz si odpadla ty. Ano, v kúpeľni, lebo ty si kričal. Utekol si polonahý z nemocnice. Simonka, ja ti to všetko vysvetlím. Simonka, ja ti musím niečo povedať. Ja neviem, či to chcem počuť. Je to dobrá alebo zlá správa? Je to dobrá správa. Je to tá najlepšia správa, akú si kedy počul. Uvidíš, budeš sa tešiť, Simonka. No, výborne. Aha. Tak ste sa nám prebrali, pani Hajdáková. Áno, už mi je dobre. No, Tatko, tak mi povedz tú dobrú správu. To počká. Pán Hajdák, môžete na moment? Hneď sa vráti. Bude v poriadku. Čo, otec? To zistíme. Už sa prebrala? Je v poriadku. A čo ty? Otec, teraz nie. Pán doktor mi chce niečo povedať. A čo? Čo, je to zlé? Pán Hajdák, u vašej manželky sme zistili, že má vysoký tlak. A keďže nejde o chronickú hypertenziu, predpokladám, že je to spojené priamo s jej tehotenstvom. Takže je to v poriadku? Pravdepodobne je chyba v slabom prekrvení placenty. Čo to znamená? No, to znamená, že pokiaľ je tlak vysoký, tak sa živiny aj kyslík k bábätku dostávajú horšie, ako by mali. Pán Hajdák, preto odporúčam vašej žene, aby sa absolútne vyhýbala stresu a akýmkoľvek vzruchom, aby sa jej stav nezhoršil. A čo môžeme preto urobiť? Ako som povedal, do pôrodu žiadne vzruchy a žiadne veľké emócie, dobre? A keď jej chcem povedať jednu veľmi dobrú správu? No tak s tým by som radšej počkal. Aha, ďakujem. A aby som nezabudol, vašu manželku si tu necháme cez noc, viete, aby sme niečo nezanedbali. Ale nebojte sa, bude v poriadku. A môžem ísť teraz za ňou? Samozrejme, nech sa páči. Poďme. Otec, počkajte teraz. Najprv s ňou chcem hovoriť sám. No. Čo hovoril doktor? Niečo s Dorotkou? Nie. Nie. Iba, že sa musíš šetriť a nesmieš sa rozrušovať. Ako sa mám šetriť, keď vidím, že nie si v poriadku? Ja? Ja som úplne v poriadku. Určite? No dobre. Tak hovor. Som zvedavá. Na čo? Na tú dobrú správu.